Výber realitnej kancelárie je kľúčový prvok pri predaji vášho domova. Už na prvý pohľad zistíte, či ide o transakčný prístup alebo skutočný záujem o klienta. Pri výbere kancelárie si všímajte klientské referencie, stabilitu tímu a dlhodobú skúsenosť v regióne, prezentáciu existujúcich ponúk, profi fotografie, 3D obhliadky, videoprezentácie, podorysy alebo vizualizácie. Dodatočné služby ako homestaging, homelifting alebo možnosť drobných rekonštrukcií. A bez čoho to nepôjde? Bez spolupráce s overenou advokátskou kanceláriou či finančným expertom, aby ste sa cítili v každom kroku isto a bezpečne. Hľadajte kanceláriu, ktorá bude rozumieť vašim potrebám. Pretože keď máte všetko pod jednou strechou, ušetríte si čas, stres aj energiu. Sledujte nás a nasledujúci piatok sa pozrieme na správny výber realitného makléra.